Zdravím všechny, dneska budeme hľadať flopy. Dúfam, že sa mi podarí nájsť aspoň 100. Alebo všetky. Ja si asi vyberiem, čo tu bude. Také zaujímavé. To je Domius? To je Cat Domius, alebo čo to je? What? Prečo je to Dors. Kámo, Dors mám rád mega. Ale fakt, že mega. No, nie mega. Ale mám to rád, je to moja obľúbená hra. Tak si zaslúži šancu. Tu je niečo? Mám niečo. Čo to je? Timothy Flopa. Nebude nič. Ja neviem. To je tu. To je pavúčik. To musím ísť asi rovno, že? Tak ja idem. Doufám, že nájdem všetky flopy. Pod gaučom je nejaká? Asi nie. A tu v obraze? Nie. Ja to vidím, to je v lampe tu. Ja som to vedel. Lamp flopa. Oh. Ešte tu bude také zase. To by mohol byť Demogorgon. Ježiš. A tu není. Kamo, oni tu dávajú náhodné, úplne že náhodné. Oni si proste hovoria, že nedajú to one. Nedajú tam iba one Dors, ale dajú tam milióny. Akože ja sa idem pozrieť, aké máme. Keď si chcete kúpiť všetky z týchto map, tak stojí to iba 500 robot. Čo ja mám? Ja je to si červená kolečka. Ja si dám asi to. Som pavúčik, nie je to rýchlejšie. Asi je, že rýchlejšie. Ja neviem, či je to rýchlejšie, ale asi áno. Tu. Jasné, že tu je. Mám si niečo kúpiť za Robux. Pozerajte, vidíte to? Tuto je. Ale ďalej to bežne zase tu, tak ja sa tam idem pozrieť. Čo to je? Ja tu musím urobiť parkour, jasné. Musíme sa nadotknúť. A máme tohto samozrejme. Super. Ja môžu zabiť super. Späť. Fú, tu je to kolečko, jak keď ste bežali proti tomu čiernemu. Ja teraz neviem, jak sa volá. Asi áno, že? Vankuše. Tu oči jasné. Tuto bude flopa. 100%. Enter, čo to je? Ja sa nesmiem do čierneho, aha, Určite bude na konci nejaký ďalší flopa. 100%. Ešte raz. Stop. To je dobré na to skákať. Skoro som teraz spadol do tej čiernej predtým. A ty stoly skakať je veľmi dobré. Kde je one? Ďalší flopa, dajte mi ho, alebo tu je. To si deláte so mne prdel. Ešte raz. Ja som nič neurobil. What?
To je bug, ja napíšem normálne tvorcovi, že máte tam chybu v hre. To môžem chodiť po... Asi nie, tak to je nejaký bug, ja som super. Ja som Superman. Teda Spiderman, lebo som Flopa Pavúk a teraz si dávame... Som teraz prišiel až na to, že môžeme chodiť po tomto. Vôbec to nikto nevedel, že? Ja viem, ja som Borek. Ja raz pôjdem k prezidentovi, nech ma učí za tú hru, že som najlepší hráč na celom svete, že mi to tak pekne ide, že vôbec nespadám. Ani predtým, vidíte, ja už som to dal miliónkrát dávno, aby som to už dal. On má speed. No flexi, že? Už ja flexi, že som tam prvý. Čo myslíte, keď im tak... aj. Ale ja chcem strašne toho flopu. Prosím. Že teraz to dá na prvý pokus. Ja som to preskočil, vidíte? To je kuzlo. Tuto je flopa. Mám ho, konečne ho mám. Čo je toto? Sa niekde ide ďalej, to som asi ničil naspäť. Ja som na začiatku. Schválne mi napíšte, koľko toto točí. Lebo fakt ma to už prestáva baviť. To bude v tom červenom obraze. Prestaň, ukáž? Tam nejde, lebo som Pavúk. Napíšte mi do komentára, či máte radi pavúkov. To ma zaujíma, či máte radi. Hlavne aj dievčat. Ale pri dievčensku môžem, čo bude odpovedať. Ne, nesnažím pavúky. Myslím, že bojím. Bych ich uvidil, tak mám bobek stal hotách. Tu sme už boli, ja sa zasekol. No tu sme boli. Tuto sme tiež boli, nie? Ale nepôjdeme teraz do toho čierneho. Pôjdeme pekne tu. Rovno. Ale počkaj, ja si premením na nejakého iného flopa, lebo tento sa mi už nepáči. Až napríklad... Ktorý je pekný? Tento. Tu ho nemám, tak toto si. Alebo necháme si pavúka. Pomoc. Dobre. Ideme rovno. Čom to je? Ďalší flopa, door flopa. Tu je zase niečo. Keby tam nebol ten názov, tak ja si to nevšimne, ale fakt. Bude niekde Demogorgon flopa určite. Nehovorte mi, že to nebude. Ďakujem. To je šporka. Tu je Tak sa robíte. Môžeme ísť ďalej, takže ja nebudem to Demogorgon hľadať. No je to bude. Možno, že bude na konci budisku. To vie. Tvorca vie. No jasne, to je tvorca. Svička, tá svička na pavúk, jak som ja. Jaj. Teraz nemám ako ísť.
Počkej, oni ma tu zavreli do tohto dosť. Ukáž. Kámo, si možno nejaký zárobok. Kámo, veď je to úplne, že normálny flop a akurát nemá nejaký zárobok. What the heck? Furt lepšie. Kámo, táto je nádherná mačka, alebo napríklad čo ja viem. Kámo, keby som mal robiť. Asi týto, ale nepoviem. A to by bolo samozrejme všetko a nezabudnite dať odber a like. Ďakujem, moc mi to pomôže. Tak čau.